Ďakujem, že sledujete toto video. Otázka na dnes je, že chýba mi ženská sila a neviem, čo s tým. Tuto otázku mi poslala Tatiana a znie. Ako sa nenechať stiahnuť situáciou pod dno a nájsť znovu takú tú stratenú nitku toho zmysluplného života? Niekedy mám pocit, že sa už neviem nadýchnuť ako žena. Chýba mi sila a ja neviem, ako v celej tejto situácii ju znovu nájsť. Ďakujem veľmi pekne Tatiane za túto otázku, pretože sa s ňou v coachingu stretávam veľmi často, že ženy, ktoré sú pod tlakom rôznych očakávaní, požiadaviek na ich čas a energiu, pracovných povinností a rôznych iných záležitostí, tak tie ženy veľmi často prichádzajú o takúto svoju ženskú energiu alebo ju majú veľmi silno potlačenú. Musia v podstate v kolektíve, v ktorom sú väčšinou v pracovnom, fungovať úplne na 100% a v podstate sa to veľmi podobá takej skôr tej mužskej energii alebo takému nastaveniu. Takže čo s tým? V skutočnosti, keď vás niekto ťahá dolu, tak je to taký človek alebo takí ľudia, ktorí sami nie sú so sebou spokojní a nie sú vo svojom živote šťastní. A tých druhých ťahajú dolu práve preto, lebo chcú, aby boli minimálne na ich úrovni alebo ešte nižšie. A dokážu práve nájsť v ľuďoch veľmi rýchlo takú tú skulinku, takú medzeru a podkopať sebavedomie, ktoré nie je úplne také pevné alebo dokážu strápniť niekoho a podobne, takže je to pre nich veľmi ľahké niekoho stiahnuť dolu. Volám sa Nora Šulíková, som certifikovaná transformačná NLP koučka, mama úžasného 10-ročného syna a autorka knihy Šťastie na dosah. Keď vás niekto ťahá dolu, tak je veľmi, veľmi, veľmi dôležité uvedomiť si svoju vlastnú hodnotu. Pretože keď vás niekto ťahá dolu, tak je to zároveň znak takého nízkeho sebavedomia. A keď sa máte radi, rešpektujete sami seba a vidíte v sebe vlastnú hodnotu a dokážete sa oceniť, tak nedovolíte nikomu inému, aby vás stiahol. Zároveň si netreba brať nič takéto osobne, pretože pokiaľ vás niekto ťaha dolu, už či je to v osobnej alebo pracovnej sfére, tak to hovorí o tom, že to je vlastne ako keby uňho, že to je o ňom a nie o vás, pretože keď na vás niekto napríklad zjape alebo kričí, alebo vám nadáva, alebo sa nejako akokoľvek nepekne k vám správa, tak to nie je váš problém, ale je to o tom, že ten človek sa tak rozhodol a že vlastne je to jeho spôsob správania a je to to jeho vyžarovanie, je to, čo je v ňom. Čiže ak sa k vám niekto správa povýšenecky, tak sa pravdepodobne správa tak preto, že pociťuje vlastnú neistotu, neuvedomuje si ten človek sám vlastnú hodnotu a hnevá sa možno na celý svet. No a tým, že keď si uvedomíte, že toto správanie takéhoto človeka alebo takýchto ľudí sa vás netýka, tak to je tiež veľmi dobrý spôsob, ako pochopiť, že sa to deje tomu človeku alebo tým ľuďom a že to nie sú vaše pocity a že to nie je vaše správanie. Čiže to vám zároveň pomôže to tak od seba aj oddeliť. Dôležité tiež je zmeniť to, čo nefunguje, alebo to, čo nie je dobre. Pretože pokiaľ máte neustále pocit, že vás niekto alebo niečo stále ťaha dolu a tieto situácie sa opakujú, alebo sú dokonca na každodennom poriadku, keď vás niekto ponižuje alebo ťaha na svoju alebo ešte nižšiu úroveň, tak sa zamyslite nad tým, prečo v tejto situácii konkrétne ste, čo vás to má naučiť a kam vás to má posunúť a predovšetkým, ako sa z toho dostať von. Pretože to ovplyvňuje vo výsledku to, čo tam zažívate, ako to na vás vplýva, to vo výsledku ovplyvňuje vaše správanie a vy tým svojim správaním a vyžarovaním a takouto vašou energiou, ktorú z toho pociťujete a máte a vyžarujete, tak to ovplyvňujete ľudí okolo vás. Čiže to má vplyv na veľmi veľa ľudí. Netýka sa to len vás. A každý človek sa narodil s takým úplne nekonečným potenciálom a keď si naozaj uvedomíte, že tie rôzne nálepky, ktoré človeku dáva spoločnosť, rodina, škola, partneri alebo naše vlastné ego, tak keď si to uvedomíte, že to sú len nálepky, tak sa od toho dokážete oveľa viac a rýchlejšie oslobodiť, oddeliť a dostanete sa oveľa rýchlejšie a jednoduchšie z takého toho ako keby zajatia očakávaní a rôznych noriem, ktoré vás môžu obmedzovať. A teda najdôležitejšia otázka z tohto celého dnešného typu alebo teda témy je, že ako teda nabrať tú ženskú silu. A tých niekoľko typov sú vlastne 4, o ktoré by som sa s vami chcela podeliť a to sú tieto. Opýtajte sa sami seba otázku. Posilňuje ma to, čo robím práve teraz? Dodáva mi to silu? Cítim sa šťastne a slobodne v tej situácii alebo v tom, čo robím?
Ďalej, dôverujte svojej intuícii, dôverujte svojmu vnútornému hlasu, počúvajte svoje vnútro a počúvajte veľmi pozorne, čo si hovoríte, pretože najviac môžete dôverovať sami sebe, ale je veľmi dôležité sa do seba započúvať, stíšiť sa a započúvať sa do toho, že čo vám hovorí vaša duša, vaše ja. Veľmi tiež podstatné je neobviňovať druhých za svoju situáciu, pretože do tejto situácie ste sa dostali vy sami vlastným rozhodnutím a je dôležité, aby ste vedeli vyjadriť svoje pocity a potreby, aby ste sa ich nebali vyjadriť. Pretože si takisto uvedomte, že kto ste a čo chcete. No a úplne v neposlednom rade zoberte a preberte zodpovednosť za svoj vlastný život. To vám dá vyslovene slobodu. Naštartuje to zmenu, naštartuje to váš život iným smerom, dodá vám to energiu a silu, ktorú potrebujete nevyhnutne na to, aby ste mohli ďalej dávať to, čo je dobré vo vás. A ešte taký ako bonusový tip, ktorý je veľmi dôležitý pri tom, ako nabrať ženskú silu, je ten, že doprajte si niečo ženské, potešte sa a spravte si radosť. Spravte si radosť niečím, čo rozohreje vaše zmysly, čo vám dodá napríklad dobrú chuť, alebo čím sa môžete skrášliť, alebo kde môžete pre seba niečo spraviť v rámci nejakého športu, alebo pohybu, alebo nejakého tanca. Doprajte si niečo také vyslovene ženské, pretože keď pracujete, alebo ste neustále v prostredí, ktoré buď také veľmi hektické, mužské, alebo jednoducho nejaké nepodporujúce vašu ženskú krásu a váš ženský potenciál a vašu silu, tak si to potrebujete nájsť iných zdrojov. A je to veľmi, veľmi dôležité preto, aby ste sa naozaj žensky mohli cítiť, pretože vy si tú ženskosť potrebujete pripomínať rôznymi drobnosťami, nejakými doplnkami, nejakým pekným kúskom oblečenia alebo nejakým stretnutím sa so ženami, ktoré sú podobne naladené ako vy. A je veľa rôznych možností, takže nájdete tú vlastnú takú možnosť alebo takú príležitosť, ktorá sa vám určite ponúka každý deň. A zoberte si ju, príjmite ju a tešte sa z toho, pretože vy potrebujete nabrať tú ženskú energiu aj z nejakého prostredia, ktoré je viac ženské a ktoré viac tú energiu ženskú kumuluje. Takže hľadajte a určite nájdete. Pokiaľ sa vám moje dnešné tipy páčili, tak im určite dajte like na Facebooku, zdieľajte toto video a už teraz sa nemôžem dočkať, kedy sa s vami podelím o ďalšie tipy. Pokiaľ ste si zatiaľ ešte nestihli zadarmo svoj denník úspechov, tak určite spravte. Link na stránku vidíte dolu pod videom. A tento denník úspechov vám dá naozaj veľkú silu, pretože keď si každý deň napíšete to, čo sa vám podarilo, alebo to, čo vás potešilo, alebo kde ste akú radosť zažili, tak uvidíte, ako každý deň budete naberať väčšie sebavedomie, väčšiu silu a uvedomíte si viac svoju vlastnú hodnotu. Je to totálne neoceniteľný nástroj a má to obrovskú silu, takže si ho stiahnete, môžete sa stiahnuť zadarmo. Je k nemu aj ďalšia taká kratučká vizualizácia na dosiahnutie vašich cieľov, takže určite neváhajte a príjmite aj takýto malý darček. No a pokiaľ máte nejakú otázku na mňa a chceli by ste odpoveď počuť vo videu, tak mi tiež napíšte, link na stránku, kde mi môžete napísať, je takisto pod videom. No a pamätajte na to, že šťastie máte na dosah už teraz oveľa viac, ako si dokážete predstaviť. A keď nechcete zmeškať ani jeden tip, tak šup, prihláste sa do Facebook skupiny, pridajte sa k nám do Facebook skupiny Šťastie na dosah. Som tu pre vás a veľmi rada vám odpoviem na akúkoľvek vašu otázku. Krásny deň!